Milí rodičia a budúci prváci, srdečne vás pozývame k nám na deň otvorených dverí. Naša škola je miestom, kde sa deti učia s radosťou a objavujú svet zážitkovým učením. Podporujeme kreativitu a fantáziu. Každé dieťa má priestor na rozvoj svojho talentu. Pohyb je dôležitou súčasťou nášho školského života, či už v telocvični, na ihrisku alebo v prírode. Každý rok organizujeme množstvo podujatí, ktoré spájajú učenie so zábavou a budujú priateľstvá. Naši žiaci sa zapájajú do rôznych školských aktivít. Naši učitelia sú tu pre deti s trpezlivosťou, porozumením a individuálnym prístupom. Tešíme sa na vás 21. marca 2025 v základnej škole Švábovce.